Začať môjim začiatkom, ja som skončil na iske. Som bol 2 týždne na iske, 6 týždňov v posteli. Som mal zlomenú chrbticu, členok, rebra, hrudnú kosť, prepichnutý plúca, otraz mozgu. Začalo to ísť hore, som to nabrzdil, vyprdla ma to, pustil som to a teraz vieš, úplne opačné veci sa stali. Klaplo mi to, polka mi klapla, začal som padať po chrbte dole. Tak ešte som to rýchlo, akože ešte viac, nie, tak ešte tomu pomôžem, tak to sa už úplne zbarilo a neviem, takých, tí ľudia, čo tam boli, tak podľa takých 10-15 metrov som to proste akože rachol na tú lúku. Chlapi, ja si kúpim drona a ja sa ozvem Rastovi Chválovi. Jasne. Odtedy prešli možno 3 roky, ale ja som si najprv kúpil takého malého droníka z Číny, vtedy vieš, po kancelárii som sa učil lietať okolo lámp, vieš, z balkóna. Potom väčší, potom som si natáčal akože, ale vždy som sa snažil natáčať autá, že posadil som brácha do svojho auta, oca, on mi chodil po letisku, ja som sa, vieš, snažil sa na tom manuále to akože za jazdy obkružovať, vieš, akože ťažké akože manévre na tú dobu. Mám jednu ruku dlho, sme tam prerobili tú scénu záverečnú, keď on vyhodí zápalky. Ja som tam vyhodil tú elektronickú cigaretu a zaspieval som si Mám jednu ruku dlho. A potom som to dal do strižne a dal som tam originál pesničku. Zázrakom som trafil tóninu, trošku falošne, ale OK. Napasoval som tempo a reku, ty kokos, však to by toľko bolo. Ale nechcel som byť také prasa, že vieš, copyright a toto. Tak som si našiel kontakt na Buty, ich zastupoval, bubeník tam bol uvedený ako zastupca na booking a management. Ja mu volám, že čau, že ja som Martin Šulek-Šulko z garáže a on Šulko, tak to som moc rád, že nám voláš, to my sledujeme tvoje recenze, je to výborný. A reku, tak to mi uľahčilo všetko, reku, chlapci, chcel by som dať vašu pesničku tam a tam teraz. No jasne. A ešte mi porozprával, že na čom oni teraz jazdia a tak. A zlatý, veľmi milý. Salamandercast. Najväčší slovensko-český úlet. Nazdar uletenie, zdraví ťa Gusto zo Salamander Festu a vítaj pri ďalšom dieli Salamandercastu. Opäť Lucky Luke Studios, shoutout to Lukáš za kamerou. A po mojej pravici je môj ďalší host a tentokrát je to moje veľmi akože citovo, takýto, vieš, také moje splnené přání. Maťo Šulko, a.k.a. Maťo Šulko. Čaute. Môžete poznať z rôznych smerov. Maťko, vítaj. Ďakujem za Som pozvanie. rád, že si prijal pozvanie. Teba sem dostať není len tak akože. Nemal som k tomu odpor. Takže Ale časovo, ty si časovo. to je nenormálne. Čo ty si ukázalo sa, že by sa to dalo dneska stihnúť, tak by to spravili. Inak sponzorom tohto dielu je Gater, aby si nezarezal. A dneska budeme sa baviť o veciach nevydaných, maľovaných, pivom zalievaných, lebo ty proste sa napájaš na Salamander Festival v toľkých prepojeniach alebo premosteniach, že to vlastne ani nevieš. Lebo ty si mi dal, priznáme to normálne dopredu, však tu my sa na nič nehráme. Tu sa môže aj hrešiť napríklad. Na pivo môžeme, poďme do piče, tu sa hreší, hej. My sa tu na nič akože nebudeme hrať a priznáme tú pravdu, že ty si mi dal challenge, že vlastne teba zaujal Salamander Fest, ale ja ťa tu akože dneska mám presvedčiť, že teda, aby si tam prišiel. Asi hej, že ak to má byť pravdivé, vieš, že sa tu máme na niečo hrať, tak ja som si pozrel som si ten profil a pozerám, že Ale keď si ty povedal, že to je akcia, na ktorej v úvodzovkách pristáva UFO, tak dávam tomu šancu, ale musíme si to rozobrať. Hneď na začiatok ukáž tie ponožky, to je dobrý úlet. A to je dôvod, prečo to hovorím, je ten, že Maťa Šulka môžete poznať ako prezentera, alebo moderátora, alebo jak sa vytitulujete? Moderátori? Zo známeho kanálu Garage TV s Rastom Chválom, kde už, ja neviem koľko dlho, a už sú to roky. Hodnotíte vozidlá, už natáčate aj špeciály, tak ste taký, podľa mňa to nazývam, že vy ste taký slovenský Top Gear. To mi veľmi lichotí, ja som na Top Geare vyrástol. Rastie paradoxne ten človek, ktorý tú referenciu s Top Gearom ako keď tak zľahka odmieta, vieš? Že možno aj v časoch, keď on začínal v Smečku, tak bol jeden z mála. Hej, on bol youtuber predtým, ako bol YouTube. Hej. A tá nejaká referencia asi na Top Gear tam vtedy prichádzala často, on vtedy bol taký, že ale ja to i trošku inak, vieš, predsa len mal k tomu, akože tak sa ten svoj priestor trochu vyhraňoval, ale myslím si, že niekedy boli časy, kedy sme naozaj možno, že sa tomu priblížili, samozrejme v rámci týchto podmienok našich. Ja si myslím, že to robíte veľmi dobre a je to pozerateľné a dokonca obrovským komplimentom vám môže byť to, že moja priateľka to veľmi rada pozerá. A to je, vieš, že nie kvôli autám, ale kvôli tomu, že to je, viete to podať akože zábavne a máte už aj tie špeciály a vlastne máte aj adventure diely, kde sa vydávate na nejakú cestu a to už je fakt, že Top Gearovské. Ale
Ale akože nie je to Top Gearovské v tom zmysle, že by si sa opičili po Top Geare, akože je to ten formát, ja to myslím v tomto, hej, že a určite podľa mňa, keď niekto vám povie, že to také Top Gearovské, to bude ako kompliment. Je to strašne tak akože dovidenia, to bola taká show, a fakt ako odžiadnuť od všetkého, keď sa pozrieš naspäť, takže to bola veľká vec. Čo oni, a tam presne, traja kamaráti, tá prírodzená chémia medzi nimi, neustále doberanie si jeden druhého a podobne, áno. Ale u vás to tiež tam sa to chytá. Vy to tam máte, My sa vieme podpichovať rasťou. A teraz mne sa vynára niečo v lese s motorovou pílou a tak, tam bol nejaký dobrý uletený diel. Potom ste mali také vo dvojici a ste chodili kadetade do zahraničia. A samozrejme, že je to o tých autách. Čiže toto by som povedal, že je taký jeden prvý bod, kde sa dosť prepájate na Salamander Fest, pretože o autách tam toho bude riadne a budú tam aj extrémy. A možno tam budú auta, ktoré si v živote nevidel. Ako napríklad jedna, stále opakujem, ale je fakt unikátne a to je Barneyho TRX 1000 koňové. To je akože podívaná. A jazdí to jak malý šporťak. A hlava ti to nebere, lebo sedíš v autobuse. Barney je bývalý motokrosový jazdec, ktorý je absolútny psychopat. Žiaden akože púd seba zachoví. Čiže on to akože vesička 160, 170 cez trávy, ja neviem čo. A samozrejme bolo naozaj to uzavretom okruhu, hej. Všade inde ide iba 90. A potom už len v Nemecku, na diaľnici. Ale akože toto sú napríklad veci, ktoré sú unikáty. Potom nejaké pekné historické veci tam budú, čo sa aut týka. A samozrejme potom tam budú uletené veci úplne že z toho opačného spektra superšportov. Hej? Lamborghini a kade také Ferrari. Lamborghini, pre pána kráľa. A podobne. Ja ti poviem prvý challenge, aký je hneď. No daj. Pri tejto veci. Milujem auta, ale milujem ako keby všetko od malička, všetko, čo má motor, čo sa hýbalo, hej, ústarke, kosačka, traktor, tam som začínal. Babeta, motorka, samozrejme to auto bolo takým ultimátnym cieľom. Keby to vôbec bolo aspoň kúsok možné, tak asi lietadlo by bolo možno, hej, ultimátnym cieľom. Ale vždy ma na autách proste najviac bavilo na nich chodiť, šoférovať, zažiť ich, hej. Čiže pre mňa autá zoradené postavené vedľa seba, na ktoré sa pozerám, tak to je také trochu ako lízanie cez sklo. A vieš, ja proste mám rád ten zážitok. Ja viem, že niekto, každé auto môžem šoférovať a tak, ale ako keby mňa na autá napája tá dynamická stránka veci, akože nie sa si to, k tomu sa postaviť, pozerať si to, wow, hej. To ja ťa absolútne chápem. To je akože v tomto asi sme identickí. Ale počkaj. Čiže challenge. Prvý challenge, ale mám ti čo, akože som rád, že si spomenul, ja som chcel trošku zabrnúť, že kto si, čo si, odkiaľ si a ako si sa k tomuto, ale si to krásne si to tam našiel, takže ďakujem. Ale my máme auta, ale majú tam aj kosačku a majú tam aj traktor a majú tam kopec motorov, čo sa týka lietadiel a nádherne sa to prepája. OK, máš pravdu. Toto podujatie je viacej o vystavovaní aut, ktoré síce nebudú pekne uložené, ale budú tak zaujímavé ako poukladané. A niektoré motory budú aj naštartované, ale bude sa krásne to napájať cez historické auta na historické lietadlá. A môžem ťa uistiť, že takúto vizuálnu spektiklu, alebo akože zážitok, nezažiješ nikde inde, pretože toto letisko má ešte takú jedno krásne ESO v rukáve, to sme sa tu bavili s Michalom z letiska, že jeho posadenie do prírody je unikátne, pretože naozaj máš tie Karpaty a Strážovské vrchy lemujú túto Ilavskú kotlinu a vlastne ty sa tam postavíš, budeš tam mať nejaký, ja neviem, Maybach alebo neviem čo tam bude, však tam toho bude naozaj neurekom, alebo GTR nejaké uletené a podobne. Tie krásne historické lietadlá v pozadí a tú panorámu Vršatca ešte úplne v úplnom pozadí, to už len preto sa tam oplatí ísť. A keby tam už nič iné nebolo, tak toto už je to, že si povieš, však to mi normálne zhorí Instagram z tejto jednej fotky. Vieš, to je... Ale ja nehovorím lietadla len tak náhodou, lebo u nás bude možno si aj zalietať. A nehovorím to náhodou ani pri ňom, lebo toto možno, že mnohí neviete. Každý, kto pozerá Garage TV, určite vie, lebo však ty sa tým netajíš, že tento človek vedľa mňa je psychopat. On je normálne, že blázon, ale originál, regulérny, ale má môj obrovský obdiv. Pretože ty... Nielen, že si vášnivý teda do aut a toto, že sa venuješ tomuto a kvázi dá sa povedať, že sa tým živíš, ale ty si aj, popri tom, že si turista, lebo však si to veľakrát vyšlapeš a v prírode tráviš čas, preto som to prírodu aj spomenul, ale ty aj lietaš, aby som to nedoskomil, takže ty lietaš na krídle nafukovacom, hej, paraglide, a zletel si už z takých vecí, alebo z takých hôr, kde nie hoci kto si pozlietáva.
Ja by som najradšej asi ten jeden, ktorý mňa tak trošku nadchol, aj šokoval. A ty sa tam aj spomínal, že neviem, či odtiaľ to odletím, a to bol na Triglave v Slovensku, čo je vlastne najvyšší vrchol Slovenska, a je to skalnatý. A toho miesta tam naozaj nebolo veľa. Ale ty si to akože povedal, že idem do toho, ne? Že tuto mi ľudia podržia padák a nejako to dáme. Ako toto bylo? Čo ty prídeš tam a každý normálny sa díva s tým rešpektom dole a ty si povieš, nie, ja to idem zletieť. Tak vieš, urobil som si nejakú prípravu. Vedel som, že ideme do Slovenska niečo ponatáčať, niečo poraftovať a samozrejme beriem padák. No, ale neboli, samozrejme, tá akože najkrajšia disciplína na lietaní je cross country flying, čiže keď ty preletíš z nejakú vzdialenosť. Čo mám v Slovensku svoj osobný rekord, nie že by to bol najväčší rekord na svete, to je akože naši borci na Slovensku lietajú také lety niekoľko za sezónu, hej, ale ja som dal 110 km zo Slovenska do Talianska a naspäť do Slovenska, 5,5 hodiny a to je akože to je proste to ultimátne pre mňa, to lietanie na vzdialenosť, hej. Ponad Julské Alpy. No ale vtedy nebolo počasie na to dobré, tak potom druhá disciplína je samozrejme taká hike and fly, čiže presne nabalíš si to na chrbát, vyšlapeš si nejaký zaujímavý kopec a zletíš, hej. Ak sú podmienky, tak si aj polietaš aj niekam ďalej, ale väčšinou je to také, že a ideš dole. Tak som pozeral, že Triglav, dobre. To má nejakých skoro pod 3000 metrov. Pozeral som si na YouTube, že či to teda, ako to tam hore vyzerá, či to je lietateľné. No, a je lietateľné, chlapci stade štartovali, tak som si povedal, výborne. Pobalil som si padák, pozeral som, že na zajtra ráno to vyzerá, že do obeda to pôjde, že potom sa tu už zbiera na nejaké búrky a tak, ale že keď tam budem do obeda, tak to možno zletím. Takže asi o 3:00 po obede som si nabalil rúbsak a išiel som hore. Musel som prespať na nejakej chate tam, taká choča na Doliču. Ráno som vstal, vyšiel som hore. A kurva. A videl som, lebo všetky tie videá, keď to tí chlapci zlietavali, boli zo zimy, vieš, kedy je ten vrchol pokrytý snehom. Jasné. A nejaké tie trhliny, skaly, všetko sa to zakryje proste jedným snehom, ty si rozložíš padák a ideš. No len že naozaj ten vrchol je malý a je extrémne skalnatý, v podstate sú to iba samé skaly. Takže poprvé som nevedel, že či tam je dosť vôbec priestoru, aby som roztiahol ten padák, na druhú stranu a vôbec sa rozbehnúť a na tretiu, čo je asi najhoršie, ten padák má v súčte asi 200 metrov šnúr. Hej? Jasné. Takže ti tam ide tých milión šnúr a každá sa ti zachytáva proste o tie kamene, to je nemožné odštartovať, ešte to vytiahneš, sa ti to, no. Takže ako náhle som prišiel hore, tak si poviem, že dobre, sorry, tentokrát som to prepískol, že nie. To sa nedá. A chvíľku sa tam potújem a potom pozerám, že ale tuto, keby mi to niekto chytil. A toto je šulko, toto je presne šulko. Lebo ty to máš aj v iných smeroch, aj sa tam dostaneme. Ale to ja, keď som sa na teba díval, ja som tam bol kvázi s tebou vtedy. A lietanie spomíname, pretože aj na Slavnici sa bude lietať. A bude tam aj letecká show. A bude sa dať aj letieť hore vyhliadkový let. Čiže budú tie možnosti. A dokonca jedna taká unikátnejšia vec, budeme tam mať balónový výťah. Čiže ty si vieš skočiť do balónu, vyviesť sa hore, porobiť si videjka, fotky, pozrieť si to kvázi tej stáčej z perspektívy, ktorú ty miluješ. Podľa mňa by si vedel určite odštartovať z Vršatca. To by bolo tiež pekné lietanie nad kotlinou. Neviem, aké sú tam termiky, ale určite tam niečo bude. To bola taká otázka, ktorá sa mi vynorila, že ako to tam v zime musí byť s tou termikou. Že či tá termika je ovplyvnená snehom. Predpokladám, že určite áno. Tak to musí byť trošku náročnejšie ako lietanie v lete, si myslím. Nevieš nastúpať väčšinou. Akože nie, že by nebola vôbec termika, ale keď je, vieš, to funguje fyzika. Keď je povrch pokrytý bielým snehom, tak to sa všetko odráža a nič sa nenahrieva. Tá termika je založená na tom, že sa nejaký povrch nahreje viac ako iný a odtiaľ ten teplý vzduch stúpa. Určite otázka, ktorú sa ťa už veľa ľudí spýtalo, ale pre divákov. 5 hodín vo vzduchu, logicky sa naskytať. Čo robíš, keď potrebuješ ísť na potrebu? S týmto ja tako nemám problém, ale rieši sa to normálne. Keď vieš, že ideš urobiť taký prelet, ktorý ako, že sú podmienky na to, že dáš rekord, alebo že ideš niekoľko hodín do vzduchu, tak chalani majú taký kondóm, nasadia si ho, hadička ide cez normálne, tá sedačka je na to uspôsobená, že tam má na to vedenie, ty tú hadičku prestrčíš a ty, že akože močiť môžeš hocikedy. Jasné. A potom už extrémisti, keď už vedia, že naozaj idem napríklad na nejakých 8 hodín, tak vedia, že napríklad aj plienočka nič nepokazí. OK, zaujímavé. A tak ono, vieš, pri takomto lietaní sa častokrát stane aj krízová situácia, vtedy tá plienka pomôže opustiť, keď sa ideš do srdca. Ja som vďaka, ja to normálne priznám, ja som vďaka tebe chvíľku aj uvažoval nad tým, možno keby mám viacej času a nerobím takéto projekty ako Salamander Fest. Tak je úžasné. V Žiline to robia. Toto kúsok v Žiline sa to dá, za nejaký týždeň vieš reálne byť pilotom, lebo už si vlastne pilotom, hej.
A strašne ma to fascinuje, už som sa pozeral aj tie padaky, aj ty si tam v jednom dieli pekne hovoril, že aké, podľa čoho si vybrali, ty si nejaký nový vtedy kúpila tak. Ja som pozeral, ja som si myslel, že na moju váhu nebude, hej, na mojich ušľachtilých 120, to nenájdem. Ale bol som prekvapený, že keď sú tandemové zoskoky, tak musia byť veľké krídla, jasne to zobrať. A stále sa s tým ináč pohrávam. A je tam jedno krásne video typka, ktorý si to celé akože prešiel, on to tak zdokumentoval celý ten proces. A je to akože, mám predtým rešpekt, asi si mal aj ty. A každý, kto má trošku v hlave, asi má predtým rešpekt, lebo však platí aj tu, ako pri každom lietaní, že najnebezpečnejšie je vzlet a ako pristátie. Už keď si hore a máš dostatočnú výšku, ja som trošku polietal na ultralighte, otec má ultralighta Foxíka a vždycky aj ten inštruktor mi hovoril, že tu hore paráda, máme čas. Hej, čím vyššie, tým lepšie, že keď čo si aj tak. A potom ti stiahol motor a povedal, aj vypadol na motor, kam by sme teda? A všelijaké takéto a vtedy začneš rozmýšľať, neviem, na tú luku asi, no ale tak to budú kolesa preč. To len doklžeme po bruchu. No a u tohto lietania stalo sa tebe niekedy, že také, že proste sakra, toto nevyzerá dobre, alebo zbalil sa čas padaku, alebo niečo takéto, že... Tak môžeme začať môjim začiatkom, ja som skončil na iske. Som bol 2 týždne na iske, 6 týždňov v posteli. Som mal zlomenú chrbticu, členok, rebra, hrudnú kosť, prepichnuté pľúca, otraz mozgu. Ježiši Kristia, táto otázka... Na úvod. Počúvaj, táto otázka bola normálne, že moderátorská našlapná mína. Ktorá mi práve vybuchla pod nohami. Ale vieš čo, však daj, povedz, možno, že tie zranenia už opakuj, ale ako sa to stalo? V podstate som si iba cvičil štarty. Tu musím poznamenať, že ak náhodou budete uvažovať nad paraglidingom, tak áno, zoberte radu, ktorú som ja nezobral. Choďte do kurzu, presne ako si povedal, dostaneš tam výstroj, ktorá zodpovedá školskému postupu, tvojim skúsenostiam, dostaneš rady a si pod dozorom. Toto som ja nerobil. Ja som si zobral od kamošov výstroj nejakú vyradenú 20-ročnú a plus minus sám som to skúšal na kopci. Už som vedel štartovať a už som si iba cvičil tie štarty. No a v jeden pekný, krásny deň niekde bola búrka, ktorá akože ešte o sebe nedala vedieť, ja som o nej nevedel, ale už sa teda dosť asi presávacovala vo vzduchu. Ako som ho štartoval, tak ma vytiahlo nejaký stupáčik pekný. Práve ty pri tom padáku máš prirodzene, niektoré reakcie sú úplne opačné, ako sa musíš naučiť, že napríklad začnete to ťahať, tak ty máš tendenciu zabrzdiť to, ty máš v rukách tie riadičky, brzdy, ktorou ideš, že doprava idem, doľava idem, a keď ich obidva, tak znižuješ rýchlosť, hej. A ty máš tendenciu, keď sa niečo zle robí, tak zabrzdím to, vieš? A práve naopak väčšinou to napríklad ťaháte hore, alebo nie, že ty to musíš vypustiť, nechať ten padák letieť, práve dať mu rýchlosť. A naopak vyhodíte to z toho stúpáku, alebo niečo, tak vtedy ho nabrzdíš, hej, zvýšiš tlak v ňom a tak. No ja som robil úplne presný opak. Začalo to ísť hore, tak som to nabrzdil, vyprdla ma to, pustil som to a teraz vieš, úplne opačné veci sa stali. Klaplo mi to, polka mi klapla, začal som padať po chrbte dole. Tak ešte som to rýchlo, akože ešte viac, nie, tak ešte tomu pomôžem, tak to sa už úplne zbarilo a neviem, takých tí ľudia, čo tam boli, tak povedať 10-15 metrov som to proste akože rachol na tú lúku. Fú, no práve si odradil polovicu divákov od paraglidingu. Myslím, že aj Lukáš, ak sa na ňo tak pozerá, ten zbledol. Lebo keď sme o tom začínali, Lukáš bol taký, že zaujímavé, toto akože by som si aj vyskúšal. Už teraz je na ňom jasný výraz, ale že... Ale vieš čo, mňa to napríklad úplne že naštartovalo, nasralo ma to, vieš? Ja som tam ležal, bol som chvíľu až bezvedomý, potom prišli kamoši, čo si hýbeš rukami, nohami, hej. A ja, že čo sa stalo? Oni, toto sa stalo, ale nie, že čo sa stalo, vieš, čo som spravil zle, vieš, mňa to akože sralo, že čo som spravil zle. No samozrejme, Rovinku, dajte mi chvíľku, ja sa akože pozbieram, oni, nie, lež. A tak som ležal. A vravím, že ale ma posunte trochu, lebo niečo ma tlačí do chrbta, že tam bude asi nejaký krtinec. A oni, a to som im blokoval stále. Prišla najprv asi horská služba, potom prišla sanitka a potom prišiel vrtuľník. A ja som každému vysvetlila, že mám krtinec pod chrbtom, vieš. Každý do mňa niečo pichol. A som potom započul rozhovor, že žiadny krtinec, že mám zlomenú chrbticu, vieš. No tak ako ostal som, keď nadávali do vrtuľníku, tak bol som dosť dlhý na to, aby som sa tam zmestil, tak mi tam hlavu búchali, vieš, do sedačky a tak ale furt som s nimi vtipkoval. Tak to ťa napichali. Hej, išli sme do Popradu, tam som bol so všetkými goliermi, chobotinami. Rastev ma prišiel pozrieť, akože vo veľkom zrození. To sa nečudujem. A ja taký, že Rastev, že v pohode, že neboj nič, že akože tak týždeň a v pohode, vieš. Oni odišli a vraví Katke manželke, že ty kokoza, že nebol taký nadrogovaný, alebo čo, však bol úplne, že vieš. No a ja som sa pýtal, no jasné, že si bol, však každý, kto prišiel do teba, volá čo pichol, vieš.
No, tak potom to až prišlo, keď to odznelo, tak potom prišli akože hrozné veci, tak prešiel som si 7 operácií, hej, tak nebolo to málo, bolo to ťažké. Ale som rád, že som v podstate úplne... A vidíš, prečo sú mladé baby šťastné? Lebo nebia chobotiny. Nie každý, kto prišiel, čo píkol. ale... Wow, no, tak ale vidíš, možno, že v tvojom prípade ti to dalo nejaký ten rešpekt pred tým, že si to začal trošku inak robiť. Fakt, trošku ma to ako spomalilo. Mal som potom práve, že problém sa rozbehnúť v zmysle, sám som to robil, toto bolo na prelome júla, augusta a v septembri už som mal svoj padák a už som na lúke naťahoval. Vedel som, že ešte nemôžem úplne lietať, ale už som si ground handlil, sa tomu hovorí. Ale trošku ma to zbrzdilo a mal som taký trošku nárazník, rok, dva možno, že proste som sa bál. Lietal som, ale keď prišla termika, buchlo mi to do padáku, tak rýchlo dole, hej. A ty chceš práve opak, nájdeš ten stupák, tak kurník a poďme sa s ním byť, vieš, a ideme hore. Jasne. Hej, a to mi trvalo možno 2 roky, kým som naozaj presne našiel tie gule a poďme do toho a idem vieš, a začnete tam hádzať a ty nabehneš do stupáku, ktorý je 5 metrov za sekundu, zrazu ťa vedie hore, tak to je akože sila, hej. A teraz, a nedám ťa a idem ťa točiť a ideme do 2500 hore, vieš. A tam počuť u teba, lebo vy máte to pípanie, že keď to stúpa klesa, hej, tak to niekedy počuť, že sa to rozpípa. Áno, riadne, áno. Dobre, ináč sleduj nám čas dneska, lebo ja som sa toho bál, že s Maťom ja môžem ísť hodiny, ale že strašné hodiny. Ja napríklad robím, keď mám nejakého hostia, že nerobím si o ňom research, zámerne, aby to bolo, že moja zvedavosť, hej? Že aj ja vlastne môžem potom prirodzene reagovať, lenže u teba ja nemám toto. U teba ja už viem strašne veľa a už sa aj nejaký rôčik vlastne poznáme od Beluše poslednej a tam sa dostávam k tej hudbe. Čiže prezentér pre Garage TV, vášnivý letec, ktorý spája s turistikou, ten Hike and Fly, čo je veľmi zaujímavý koncept. A lieta sa dá naozaj na každom kopci. Možno tam ešte spomeňme, že čo je ľahšie. Je lepší ten otočený štart, keď ty to vidíš, alebo preferuješ ten zozadu, kedy to kvázi až tak nevidíš, ale rovno môžeš ísť? Ten otočený je otočený lepší? Lebo ten predpokladá, že ti fúka nejaký vzduch, teda vietor. No mal by. Keď ti nefúka, tak to musíš rozbehnúť proste. V krátkosti krídlo, to nie je padák, ktorý padá takto, je to krídlo doslova, ktoré letí ako krídlo lietadla. Od určitej rýchlosti sa to tak správa. Áno. A pre jednoduchosť povedzme od 20 km za hodinu. Čiže ak nefúka žiadny vietor, tak ty sa musíš rozbehnúť a to krídlo dostať na rýchlosť 20 km za hodinu, aby sa začalo správať ako krídlo, malo vztlak a začalo letieť. Hej. Ak ti fúka dopredu vietor, to znamená celá tá vzduchová masa sa takto posúva 10 km za hodinu, tak už len 10. Tak len 10 ti stačí. No, ak fúka 20, to znamená, že ho stačí vytiahnuť hore a on sa hneď chytí a letíš. Hej? A naopak, keď ti fúka od chrbta 20, tak ty musíš bežať 40, aby si to rozbehol. Hej? Čiže preto si vyberáš kopce a smer vetra, aby ti to išlo na kopec, aby si ho štartoval proste ľahko, nie že tam musíš behať ako Usain Bolt. Hej? Čiže preferujem ten, pretože to predpokladá, že máš nejaký náfuk, dáš to hore, skontroluješ si, všetko je OK, šnúry, hej, vršlík, otočím sa, idem. Keď ideš odzadu, tak to tak akože cez plece kontroluješ trošku, ale predpokladá, že musíš bežať, to znamená nie je vietor a po druhé to tak nemáš úplne v merku, až potom už keď to nabežíš. Skúšal si aj vrtulové? Že vrtuľu na chrbát, nie? Ani ťa to nelaká? Ani nie, priznám sa. Nie? To je zaujímavé. Ten challenge ma akože baví na tom normálnom lietaní, že fakt je to akože, je to výzva, nie je to ľahké napríklad nájsť stupak, vytočiť ho, niečo preletieť, hej, že to je každý raz, ty keď stojíš na tom kopci a štartuješ, tak máš, chytím sa, vieš, lebo ty v podstate ty máš, kým zhora zletíš dole, tak máš nejaký obmedzený čas, niekedy je to iba 2 minúty, 5 minút a ty musíš nájsť ten stupák. Keď sa nechytíš, tak si skončil, hej? Jasné. Na ďalšie 2 hodiny, kým to zbalíš, ideš hore. Ale vieš, čo tu je krásne prepojenie na auto v motosvet? Že tu, presne čo si povedal, keď máš vyššiu rýchlosť a ťa to ťahá, tak máš lepšiu ovladateľnosť a vieš s tým niečo robiť, hej? A u niektorých športových aut, keď ideš pomaly, paradoxne nie sú také ovladateľné, ako keď ich tlačíš. No, úplný extrémne je Formula 1, hej? No, aj rally auto, hej, to sa s tým sa nejdeš rozbehnúť normálne. No tak športové spojky sú športové spojky. Ale že tu je to krásne prepojenie, že keby si vtedy nemal ten prirodzený ľudský strach, ktorý aj väčšina ľudí má, tak by sa to možno nestalo. Lebo by si proste, ťahá ťa to, paráda, idem rýchlejšie, super, ťahá ma to hore. Tak ja si viem predstaviť asi každý normálny človek, ktorý prvýkrát vyletí, hej, a zbadá to, že ho to začne ťahať hore a vidí, jak sa veľmi rýchlo vzdialuje od zeme, tak nastane nejaký panic mode určite tam. Musíš byť veľmi, veľmi cool cucumber, vieš, taký akože veľmi nad vecou a povedať si, jasné, toto som chcel. Neviem, aké vajca by si musel mať, ale jak by si mal také vajce, zase tie by ťa ťahali dole.
Tak je, no. Dobre, už stop, lebo teraz niekto povie, že to čo je podcast o paraglidingu, že čo sa môžu hodinu baviť. A mohli by sme sa, ale nebudeme sa. Poďme ďalej. Ja som to spomínal preto, lebo jednak mňa to fascinuje a určite v nejakom bode asi sa k tomu aj tak odhodlám, lebo nie je to až také drahé, hej, že čo by si myslel, že chcem, ale ten kurz sa bavíme 100 eur a tá výstroj, dobre, trošku drahšia, ale tak záleží na tom tvoj život. Nech jazdená za 2 kúpiš. No, tak s autom, keď kúpiš, vieš, aj auto kúpiš za 2 a tiež to môže byť všelijaké. No. Musíš kúpiť z Nemecka, vieš. Čiže... Kto nemal auto z Nemecka ruku hore? Všetci ruky dole. Celá republika ruky dole. Ináč to dosť mi hovoril, že sa Nemci pýtali, že toľko aut vám sa vyváža, to ja som nevedel, že ste tak veľký kraj. Ja som minule pozeral film Jízda, čo si určite videl, hej, ale mali sme kabriolet CLEčko Mercedes. Videl som, áno. A vyslovene... napojili sme to. Áno. Také paralely. A ja som si k tomu trošku poštudoval k tomu filmu a znovu som si ho pozrel, hej, po rokoch, však to sú roky. Hej. A začiatok, ako tam oni chodia po tých autobazároch. Ty kokos, to je taká sonda do tej doby. Tie vraky, vieš, a to je všetko navozené z Nemecka, to si ešte hovorili vtedy proste, ako tej sa kúpilo všetko, hej. Všetko, čo bolo proste iná značka, ako čo sme tu mali tie dve, tak proste to išlo. No a dobre, ja to skončím vtipnou príhodou, lebo som to nastrihal všetko a na konci toho, ja tam robím tie paralely s filmom, že proste ten film stál 8 miliónov českých korún natočenie, alebo ako, a v prepočte to bolo presne 101 000 eur, toľko, čo stalo to CLEčko, hej. A takéto tam vyvstávali paralely. No a na konci si tam akože spievam tú pesničku Mám jednu ruku dlouho, sme tam prerobili tú scénu záverečnú, keď on vyhodí zápalky. Ja som tam vyhodil tú elektronickú cigaretu. A zaspieval som si Mám jednu ruku dlouho. A potom som to dal do strižne a dal som tam originál pesničku. Zázrakom som trafil tóninu, trošku falošne, ale OK. Napasoval som tempo a reku, ty kokos, však to by toľko bolo. Ale nechcel som byť také prasa, že vieš, copyright a toto. Tak som si našiel kontakt na Buty, ich zastupoval, bubeník tam bol uvedený ako zastupca na booking a management. Ja mu volám, že čau, že ja som Martin Šulko z garáže a on Šulko, tak to som moc rád, že nám voláš, to my sledujeme tvoje recenze, je to výborný. A reku, tak to mi uľahčilo všetko, reku, chlapci, chcel by som dať vašu pesničku tam a tam teraz. No jasne. A ešte mi prosprával, že na čom oni teraz jazdia a tak. A zlatý, veľmi milý. To bolo pre mňa také povzbudenie veľké, že aj keď sa nechceš odhodlať niečomu, čo je také akože nepríjemné, čo by si mal spraviť, vieš? Že akože mne to bolo, že mal by som sa ich spýtať, či to môžem tam dať. A nechcelo sa mi to robiť. A nakoniec toho bolo úplne opak. Akože parádna emócia. Jednou ráno. A veľmi zaujímavé hudobné niečo. A som rád, že sme sa takto... Vidíš, to je len sa debatuje a tak krásne prejdeme celé tvoje spektrum. Začali sme na autách, dostali sme sa k lietaniu, cez lietadla, Salamander lietanie. A Salamander presne sklebuje auta, lietanie a hudbu. A to je tvoj život. No, ale tak počkaj. Už vidíš? Už je tretí challenge. Vidíš? Aha. Vidíš. A ty a hudba máte k sebe veľmi blízko. Prezradím, že si bubeníkom v kapele Silo a Lampa Svieť. Že sa zbavíme sa na tom, že nešťastný názov. Ale tak možno, že má niečo dosávať, možno treba len pri ňom zotrvať. Hej? To je tiež druhá otázka. Hej? A možno, že si spomínal, včera si bol na Coldplay, možno, že aj prvý raz bol Coldplay. Prečo Coldplay? Tak dajte Wormplay. A že nie, Coldplay. Oni boli voľaký Jellyfish predtým, alebo niečo také. Oni sa tiež inak volali. No. Niekedy to je také, že tie mená tých kapel vzniknú z takej proste srandy, nejaké z takej chobotiny, vieš. Daj biela tabula a drevený vešiak, vieš. Hej, varím tam z vody. A to je sranda, vieš, lebo vieš, niečo vypité skúšobník, dohral nejaké kapele, vie, čo to je vypité skúšobník. Musíme sa naladiť. Potom to ostalo, začali hrávať biela tabula, drevený vešiak. Potom prišiel nejaký nový manažer, ktorý sa rozhodol, že chalani, celkom vám to hrá, zoberiem vás pod krídla. Povedali, no ale ten názov musí ísť. Hej. Že to proste, to nikdy nebude zmysel. A toto je možno, že prípad aj Coldplayu a možno, že do budúcna je prípad vašej kapely. Ale tam som nechcel vôbec zabrdať, len možno som sa trošku tú genezu vysvetliť. Ale vy ako kapela, to veľa ľudí nevie, lebo ešte nie ste nejak extrémne známi. Čomu ja sa úprimne čudujem, lebo máte to neskutočne našlapané. Povyhrávaných kopu súťaží, to môžem prezradiť. A možno, že ty skôr povedz, že ktoré. To je taká tá Košická líra? Ten košický zlatý toten. To ten košický zlatý poklad. Toten, no. Tam sme sa stretli, no.
Ale to je akože fajn, že to tak dobre vidíš. Pre mňa bola muzika nejaká éra života ako keby už za mnou. To bolo to hobby number one, hej. Teraz vždy boli hobby ako keby auta a ten záujem o ne. A sa to rôzne menilo. Mal som basketbal, hej, to som hrával dlho. Hudba bola dlho, toto bola iba jedna z kapiel, ktoré som hral som vo viacerých. A tým som žil, cvičil som, chodil som na konzervu súkromne na bicie. Hej, robil som preto všetko, to boli hodiny denne cvičenia a ma to bavilo, hej. A potom to už akože prešlo, aj sme si, ja neviem, ako keby v úvodzovkách nejakú malú slávu, aj s tou mojou kapelou The Elements hrávali aj v Čechách dosť veľa, v Nemecku a tak. Že aj sme si, síce na takej malej úrovni, ale pohrali to, čo sme chceli, že fakt, že 5 koncertov týždenne, alebo že sme mali také, že 10 000 publikum, hej, že podarili sa také veci, ktoré ako keby na kapelu z nikde. Také muzikánske mety, hej, že nič. Aj som hral s ľuďmi, ktorí potom to akože dotiahli ďalej, aj teraz sú v showbiznise akože vysoko, hral som s bráchom, sme hrávali, ale to bola ešte úplne iná muzika, to aby som sa vyhranil, s Adamom Ďuricom, s Máriou Čirovou. Čiže akože toho muzikánstva som si zažil. Musím povedať, že teraz už ma to tak neberie akože tak bytostne, vieš, že by som to chcel teraz ísť a cvičiť, hej. Takže ja to až tak verím, že ako keby doslova, keď ty sa tešíš z kapely našej, tak ja už verím, to už bolo, vieš, že to už ako, vieš, že ale pritom beriem, že tá kapela je dobrá. Ja chápem, lebo tak ešte spomenú určite, nie že na okraj, ale tiež dosť dôležité si manžel, otec, proste, to sú full-time joby, sami o sebe. Popri tom teda točíš, kto nikdy netočil, nevie, ale my traja tu vieme, že točenie, veľa ľudí si myslí, však natočím a jej, vieš. A keď dá sa tak povedať zhruba, ja viem, že niekto mi povie, a to tak není, to je viac, alebo neviem čo, ale zhruba sa dá povedať, že koľko času na točení, tak nejaké 2-3 krát toľko strižní, hej, že kým to celé prejdeš, kým nájdeš niečo, kým tomu náš nejaký ten dej, ktorý si v hlave nejako vysníval, preto hovoríme najlepšie, čo môže byť, keď to točíš aj striháš ty, lebo ty vieš zhruba, čo si natočil, jaké establishery, jaké stoky, jaké čo, kde, nejaké, vieš. Neviem si predstaviť strihať po niekom, vieš, kde si nebol napríklad, hej? Že nebol si pri natáčaní, nevieš vôbec nič, takže vlastne všetko to musíš pracne pozrieť. Na to nadávajú niektorí, keď sa bavím s ľuďmi, ktorým to strihajú iní ľudia, vieš, a on že, a to nevieš, ja hovorím o tomto, on tam strihne toto, vieš. No, ale taká poučka jednoduchá hovorí, hej, že minúta výsledná videa je hodina zhruba strižní. To sedí. Keď to chceš dobre spraviť, keď to chceš. No však, lebo máš nejaký color grade, niečo so zvukom musíš porobiť, nejako to pomečovať, ešte nedaj Bože, že dodávaš nejaké iné, že hudba a podobne, no to je časovo veľmi náročné. A ešte aj nájsť niečo také dobré, vieš, že to tak trafiť a to ako muzikant určite poznáš, že dáš tam čosi, to v tebe evokuje úplne niečo iné, dáš tam niečo iné a tieto dve spolu vytvoria zase úplne a na konci potom si povieš, že jaká to bola genéza a 30 sekundový záber, ani čo, 15 sekundový záber. A ty vidíš, to som teraz strihol, lebo toto tam nevieš. Áno, presne. A už to ostatným hovoríš, všimli ste si to? Ale to ťa nikto nechápe. Áno, Lukáš chápe určite, lebo on má tiež odstrihané svoje. My sme tu všetci dostrihaní. Ale tak akože ja tiež kedysi som si ulietal na Cadian Live, to neviem, či poznáš, to je taký, že... No ja som psychopat. Regulár. Vítaj. Začínal som strihať, bavil som sa s ľuďmi, ako je Lukáš a tak, každý mi dal nejakú radu, poštudoval som si svoje a vždy som mal rád Linux, akože environment a tak sme čo si robili aj tak s kolegom a tak sa mi to zalúbilo, ten celý výzáž. To je proste open source, Linux-based editing program, ktorý... Ale bolo tak napísané, že Sony Vega je toto, toto, DaVinci a tak, že toto sú akože že celko Adobe a tak, že akože tá learning curve je taká prirodzená, že sa budeš učiť a tak. A toto, že steepest learning curve, ale limitless possibilities, hej? Že OK, tak poďme do toho. No to som si nevedel vtedy ani predstaviť, do čoho idem. Neodporúčam nikomu, lebo to som tam akože počul. Keď začínaš slovom Linux, ty kokos, ja si pamätám spolužiaka mal takú buchlu Linux na políčke a teraz, že neviem, ak sa s tým narába, s tým operačným systémom a teraz iba počúvaš o tom, ako si on kompiluje jadro a neviem čo. Výhoda tohto bola, že keď som robil nejakú reklamu pre telku, poslal som im to na MP4, však už vtedy to bol akože najbežnejšie rozvinutý formát. Teraz som mi to poslal, že joj, to my tu máme taký starý systém, že potrebujeme taký a taký formát. Záprave formát, o ktorom som v živote nepočul, nejaký X, čosi, číslo, trojciferné, neviem čo. Potom som si jasne našiel, že to je nejaký starý formát, čo sa kedysi v telkách používal. Tak som sa dopracoval, že dobre, aký to zhruba je formát. A výhoda Cadian Live bolo, že si ho vedel nakodiť. Ty si ten renderovací profil nakodil,
do tých parametrov, potom sme prišli na to, že vlastne v ňom sa musí framerate dať akože pol na pol, aby sa to... No dobre, toto 90% divákov sa teraz na nás díva, že čo? Ale trafil som to, spravil som to a hovorím, to je tá výhoda, že som strihal v tomto. Dobre, o strihaní dosť. Naspäť k tomu, že teda robenie videí, tak sme sa tu dostali, hej. Že robenie videí, áno, je to náročné, čiže už som si našiel cestu späť. Otec, manžel, chceš lietať, to si tam sám, čiže to je teraz tak, že je to hobby number one. Hobby number one. Do toho tvoja práca je časovo chodiť každý týždeň pre nové auto, chodiť po kadejakých oných eventoch, automotosvete, stráviť s tým autom čas, aby si reálne vedel o tom. To veľa ľudí možno, že nevie, že ty nemôžeš sa pozrieť na auto a že jasne, viem všetko, už viem, čo o ňom poviem. Nie, ty s ním musíš niečo, vieš, zažiť, musíš si ho trošku ochytať, trošku ho potrápiť, ty sa s ním potrápiť a potom dajme tomu, že už vieš povedať, že OK, toto auto je toto, evokuje vo mne toto, podobá sa tomuto a vy viete presne v Garage TV povedať častokrát ten feeling, ako tam napríklad Strico Filip mi povedal pekne, nie na tomto kresle, ale nakreslil u nich v Bratislave, že sa snaží blogovať o tom jedle tak, aby si to kvázi cítil z toho, čo on ti hovorí a že on keď sa potom spätne divá, ako opisuje niektoré jedlá, tak vie si tú chuť evokovať, že o čom to vlastne bolo. A toto podobné máte aj vy v Garage TV, že človek pozerá vaše video a vie zhruba pochopiť, tak raz ste skúsený šofér, hej, že to tam vidíš, to vidíš. Možno, že otázka od boku, že ako ste sa vy dva vlastne spoznali? Fú, tak to je zase na dlho. Ale v krátke, ja som raz ťa pozeral ešte v tých časoch, keď robil Smečku, tiež v tých mojich Top Gearových časoch a potom pozerám, že tu nejaký týpek zo stredného Slovenska to robí, tak dobre zaťahuje, ale nejakým spôsobom sa mi to páčilo. A prišiel som na to, že akože chcel by som s ním možno niečo robiť a som mu napísal, reku, to ešte ideme naspäť. Ja som si to tak sám povedal v hlave, že chlap nemá drony, vieš, teraz už začínali drony, reku. No. Chlap nemá drony, ja si kúpim drona, ja sa naučím na tom lietať a pôjdem s ním natáčať. Takto to bolo pri pive v Bystrickej, neviem akej, sa to volá Kúri. Čiže vy ste sa predtým nepoznali? Nie. V voľakej Bystrickej Kúri s kamošmi som sedel a vreme. Chlapi, ja si kúpim drona a ja sa ozvem Rastovi Chválovi. Jasne. Odtedy prešli možno 3 roky, ale ja som si najprv kúpil takého malého droníka z Číny. Vtedy, vieš, po kancelárii som sa učil lietať okolo lámp, vieš, z balkóna. Potom väčší, potom som si natáčal akože, ale vždy som sa snažil natáčať autá, že posadil som brácha do svojho auta, oca, on mi chodil po letisku, ja som sa, vieš, snažil sa na tom manuále to akože za jazdy obkružovať, vieš, akože ťažké akože manévre na tú dobu. A potom to tak prišlo, že Rado Bútora, ten náš gitarista zo Sila Lampa Svieť, s ním chodil na základku, aj sú boli kamoši proste akože z detstva. Tak ja neviem, Rado, skontaktuj ma, ukážem mu, čo viem a tak. A Rasto to párkrát ako keby tak prehliadol, odmietal. On povedal, že si myslel, podľa toho popisu, čo mu Rasto dal, že ja chcem s tým nejaké finančné poradenstvo riešiť, vieš? Že to celé tak sedelo, môj kamarát ti chce niečo vysvetliť, vieš? A on predať mu veľa teplej vody. Hej. No ale raz, už sa bol ako teda nechal zlomiť. Prišiel som za ním, on vraví, že trojkové BMWčko, dobre, akože to, tak ako šoférsky vkus dobrý, ale ja som vtedy bol ešte taká akože kancelárska práca, manažérska, takže taký oblečenejší s takou aktovečkou, tak on, ale že toto, ja si tam si myslím. A vyvalil som na ňo, že proste akože lietam s dronmi, že toto viem a on že A posledná tá pojsku máš? Hej. No a zobral ma najprv tak, že sme natáčali iba také špeciálnejšie videá, ja som si zobral dovolenku, hej, deň, natáčal som s ním, dronoval. Potom už bolo, že príď mi aj pokamerovať. Nebol som nikdy kameraman ani nič, proste. Ja, jasne, ako sa tým robí. Akože bol som vždy fanúšik filmu. Aj to je možno, že ešte také doplnenie tej skladačky pre mňa, Garage TV, je jednak akože tá fascinácia autami a fascinácia filmom. A tam sa ja stretávam s tým, že, ako si povedal, mňa baví prerozprávať to auto ľuďom, aby si ho vedeli predstaviť. Aj Rastové také moto je, že ten divák musí mať pocit, že sa s nami previezol. Takže to je ako to je aj sa vám to darí, ale. Áno. A pre mňa nie je dôležité, ani ja o to o sebe akože netajím, ja nie som encyklopéd, ja ti nebudem teraz menovať staré generácie toho auta. Jasné, že niečo si vždy ku každému pozriem, pretože hej, sú tam nejaké údaje a tak, ale pre mňa najdôležitejší ten zážitok a to prerozprávanie, ten storytelling, dať tomu nejakú pointu, niečo zaujímavé, presne, aby si to pozerala možno aj manželka, aj ten, čo rád šoféruje, aby si tam našiel, že ako, a dobre, to, svoje, dali sme tomu autu ako napiť. Áno. A tam je ten môj prienik, tam sa ja cítim dobre, hej, takže. Ale tebe to aj ide, podľa mňa si sa v tých prvých videách vidieť, že sa hľadáš a potom v nejakom bode sa zrazu nájdeš a už máš také pohodlie tam.
nebolo to ľahké. Pred kamerou si treba zvyknúť. Nebolo to ľahké, hej, že a ja som takisto, tak ako som si to s tým dronom vtedy povedal, že a ja pôjdem dronovať s Rastom Chválom, tak keď som si kupoval práve to, ešte stále ho mám, to je trojkové BMWčko, 6 valec, zadnokolka. Ja som mal trojkové Touringa, 330, manuál, hej, proste to som si kúpil vyslovene, že ako také šoferské. Jazdné vlastnosti excelentné, áno. A ten Touring je úplne namakaný, áno. A že idem sa na tom učiť driftovať, tak proste zobral som si a v zime som chodil hore dole, ty kokos po cestách. A zobral som bratranca raz, Jana Cerovského a vozíme sa tam volať za Hriňovou hore dole, ty kokos. A on sa ma pýta, že prečo to robíš toto, vieš? Ako, tak chcem vedieť, lebo tak náhodou sa dostanem sa pred kameru náhodou, tak aby som vedel, vieš? Jasné. A on že, a čo ako náhodou sa dostaneš, tak no pozri sa. Riešim toto, hej. Ale úprimne som tomu dával, že 5%, lebo ako, stále to ešte cítiť na mne, že ja keď rozprávam zvlášť tak akože na budenie, tak ja rýchlo rozprávam, brblem, hej, a tie veci boli vtedy ešte úplne veľké. A ja nie som vôbec vhodný pred kamerou, vieš, Ciro, že akože to není oné, ale že čo nie si vhodný, kurva, zober si oný, tak si urobíš kurz voláky, tak sa naučíš rozprávať, vieš. A on ma vtedy tak akože, a možno by to šlo, tak opäť a skúšal som si niečo, aj seba potočiť, aj auto, aj som teraz te vypúšťal a on normálne, že no, nie je to až také úplne zlé. A potom ma raz zabil a to ma tak hodil do vody úplne pred všetky pirane. Keď išiel myslím, že to bol autosalón v Ženeve v tom čase, to muselo byť nejakých 2016-17, že poď ideme spolu moderovať autosalón. No a to bol extrém, lebo ty tam robíš vlastne, čo ja 20 reportáží za sebou, prídeš k autu, hej, informácie, nasekáš sa nejaký scenár, čo, ty kde, kamera, hej, a ideme, vieš. A nebolo to ľahké, tam boli aj také videá, na ktoré radi spomíname, kedy som sa chytal slámky a samozrejme ten divák bol vtedy extrémne zvyknutý na Rastia už hej, vyšoférovaný, vymoderovaný a do toho som tam ja vbehol, tak ako to som si teda zlízol. Ale aj ani Rastio, to musím Rastiovi aj poďakovať, aj mu dať takú veľkú česť, že to možno odhadol. Že on sa nechal tým akože vykoľajiť a povedal, nie, akože to je OK, je to v pohode, proste ideme ďalej a ja verím, že to v tebe je. Hej. Tak neviem, snáď to vo mne je, ja som sa tiež snažil na niektorých veciach popracovať a časom sa tam nájdeš, časom sa tam presne začneš cítiť dobre a práve tie veci, ktoré sú možno aj také kontroverzné, že rýpnem si, vieš, akože vieš, že vyhodíš zo stoličky tam 20 ľudí, ale proste a už sa toho nebojíš a týmto získava proste šťavu. Toto je to. Ja ako ostrielaný moderátor si dovolím skromne povedať, po nejakých projektoch, čo už mám svoje odmoderované, ak sa povie, či už v rádiách, eventoch a podobne, projekt Moderátor.sk teraz moderuj to, kde som popredným moderátorom a bookerom a neviem čím možným. Presne, čo hovoríš ty, to je ten element, kedy na začiatku je to spôsobené nervozitou. Ono to potom odíde, lebo sa to naučíš kontrolovať a potom sa to častokrát stane tvojim podpisom. Že proste, Lukáš by ti povedal, sedí tu niekto, kto je tichší, aj keď som ostrelaný moderátor, aj keď to mám v krvi, aj keď mi to proste ide a viem si dať pozor na artikuláciu a všetko, aby pekne bolo rozumieť. Ale tá reč musí byť rýchla, lebo však tu nebudeme pomaly uspávať ľudí. Vieš, no to sa nedá. Lenže keď tu by sadol niekto iný, ja sa musím vtedy reálne kontrolovať, lebo ja som majster sveta v skoku do reči. Mám zlatú medailu z Nagana. A proste, keď niekto je ticho, čo je tendencia moderátora? Vyplniť to ticho. Preboha, ticho je panika. Nesmie byť ticho. Veď v rádiu ticho je smrť. Hej? Alebo kdekoľvek na evente, predstav sa postaviť niekde, ideš moderovať, pár tisíc ľudí sa na teba díva, všetci ten, vieš, poznáš ten pohľad, že ticho, niečo žekne, vieš, no poď. A vieš, ja som aj stand-up napríklad skúsil, hej, aj tu na Slovensku, čo bolo akože, v Anglicku sa mi to zdalo ľahšie, a mi to viac sedelo, a tuto na Slovensku som si vydrel tie smieky. Lebo tí ľudia, no poď, zavolaj nás, no poď debilko, no čo? No máš mikrofón, no poď hovor. Vieš, a to je, niekedy tá nervozita spôsobí toto. To by ma zaujímalo, ale dobre, no, pokračuj. Že ti vlastne začneš tak, lebo moderátorský hlavný ten kunšt je, že tvoja myseľ vie ísť rýchlejšie ako tvoje ústa a ty kvázi rozprávaš autopilota, lebo to už si dávno premyslel, vnímaš všetkých okolo seba, všetko, čo sa deje a hľadáš napojenia tie tzv. Moderátorské mosty, ako sa tam dostať. A to niekedy je presne to, že máš stres, lebo je to niekto, ideš robiť niečo poprvýkrát, je to niekto, koho rešpektuješ a je niekto známy alebo ho obdivuješ dlhodobo, potom sa s ním stretneš na stage a vieš a máš taký z toho celého, že chcem, aby to dobre dopadlo, záleží mi na tom, chcem, aby ten výstup bol kvalitný. Tak ja to mám tu napríklad, vieš, že veľmi mi záleží na tom, aby to bolo pozerateľné a my sme sa vždy s Lukášom bavili, že akú dáme dĺžku. Ja hovorím, obsah musí diktovať dĺžku. Keď sa máme o čom rozprávať, nech to má aj 3 hodiny a keď to bude zaujímavé, tak si to diváka nájde.
A keď tu budeme 13 minút robiť, že čo povedz ešte, čo si, neviem, čo by som, vieš, tak to je nepozerateľné. Už pri 3. minúte si vyhodil televízor z okna, keď naši prehrávajú na majstrovstvách. Už 6. video pozerá divák, vieš, potom to iné. je presne to. Aktuálne máme najdlhšie video. Ale ja som to vedel, že s ním, vieš, koľko on má, to ešte sme sa nedostali do hĺbky muziky a podobne. Dobre, ja to tu zastavím, lebo takto by sme vedeli ísť do Aleluja, ja viem, že by sme vedeli. Vidíš, ja tebe do reči nemusím skákať. Ale ja ti skočím. No, poď. Tretí challenge, ja som si pozrel, že hudba na Salamander Feste. No. A teraz, reperská hudba. A teraz ja nie, že nemám rád reperskú hudbu. Ja som na strednej škole trosky počúval a takéto, hej, že to mi vôbec nie je neznáme, ale mne vadí ten reperský pátos okolo toho, to pohoňkávanie si, to, že majstrosvetovanie, vieš. Tam sa ja vôbec necítim dobre, keď vidím, že Chlape, a teraz, že ti Aula hodí. tak som zvedavý, no. Poviem ti aj prečo. No. Lebo za chvíľu cez hentie dvere príde neskutočne charizmatický človek s úžasným prístupom profesionálnym a taký dobráčik, dobré srdce, všetko. To by som rád. Hej. A ty sa s ním aj stretneš. Dobre. A je to cítiť aj na tom stage. Áno, máš pravdu, ani ja si to moc neidem toto. A ja mám väčší kokot ako ty, ja neviem, Hej, to je každá pesnička o tom, ako som ja vyšiel z pivnice. Ja poviem jedno. OK, to disovanie k tomu asi patrí v tej kultúre, ale však ukáž ten skill. Vieš? Napríklad ja som vždycky mal rád Moma, lebo mal flow. To bolo proste, vieš, že tam v hudbe ako takej, a teraz sa ešte na chvíľočku vrátim k vašej kapele, prečo som taký veľký fanúšik, je, že hudba musí mať nejaké elementy, musí mať nejakú muzikálnosť. Bavili sme sa Ed Sheeran, hej? Že proste cítiš ten jeho podpis, je to muzikálne, je to hudobné, u vás to je. Je to hudobné, je to muzikálne, viete sa vyhrať so spevmi, to je, vieš, veľa kapiel má aké strašné spevy a preto existuje autotune. Vy autotune nepoužívate a máte veľmi, veľmi pekne zvládnuté harmonie. A ďalšia výpovedná je ten text. Vieš, že keď má text, lebo máš veľa poslucháčov. Je tá na prvú, hej, že jasne, pochopiteľné, áno, je to, spievam o stromčeku, alebo neviem čo, a stromček stojí, stromček, konáriky má a vejú, vieš, tak áno, aj dieťatko si predstaví, stromček stojí, vieš, všetko, takže storytelling základný, lenže potom je tam tá hĺbka, ten druhý, tretí rozmer, hej, že kde chápeš vzťah, vieš, u vás cítiť strašne, že ste chalani od prírody, lebo hore Hronie a tam nádherná časť Slovenska. Veľmi rád tam chodím, rád tam trávim čas. Je to tam veľmi krásne a cítiť to tam. Cítiť to aj v tých ľuďoch, jednak počuť to, hej, v akcente, ale cítiť to tam, aj vo vašej hudbe cítiť tú prírodu, aj sa to tam nachádza a to už je tá hĺbka, ktorá má to umelecko a dáva ten zmysel a není to len otrepaná. Vieš, že niekedy máš peknú melódiu, pekná skladba a potom hej, dievča, hej, dievča. A dívaš sa, si pre Boha živého, jak to... A Pedro, ta. A vieš, a celkom aj rytmické, aj celkom aj ale žiaden ďalší nápad nikto nerozvinul, hej? Častokrát sa stáva. Teraz nie, že by som hejtoval Pedro, však ja viem, že keď si napitý na zábave, tak sa strašne na tom vytancieš. To je naozaj skladba? To je naozaj skladba, kamaráde. Som myslel, že tu robíš ako generuješ. Nie. Pedro je momentálne hit tohto leta. Vieš čo, akože aj ja som musel trošku... To ma bude ináč Gabika nenávidieť. Aj ja sa rád na to zabavím, akože zatancovať sa na to dá, lebo to je rytmické. A to sa dalo aj na bubny pri ohni, vieš? Ja. Ale akože máš jednu veľkú pravdu, a to si myslím, že je prípad mnohých muzikantov, ktorí akože sa ponoria do muziky, do svojho nástroja, cvičia, majú idoly a tak, a už naozaj vedia niečo, tak potom chcú urobiť muziku, akú počúvajú. A to je ako keby hlavné, ako ten svoj part čo najviac vyšperkovať, hej, v tej skladbe, ako robiť perfektnú skladbu. A potom na to príde, že hej, ale akože aj spev by tam mal byť, aj nejaký text by tam mal byť. No prichádza nakoniec, alebo tak to bolo aj v mojej inej kapele. A potom prídeš, že ten sprostý prístup ako keby možno až popový, hej, že spev je najdôležitejší, hej. Text je dôležitejší, o tom to je a potom to zabalíme, hej. K tomu musíš dospieť, myslím si, že ako muzikant ja to teraz vidím, hej, že presne toto je najdôležitejšie, aby ten spev fungoval, aby bolo, že o čom tá skladba je a potom spravíme ju peknou. Nie naopak, že urobím parádnu skladbu, však ja som bol rokový, metalový muzikant, hej, dvojkopy, ty kokos, a tu dám taký sextový prechod, hej, ale kurva, akože o čom to je, keď je spev na hovno, vieš? Nie nadarmo sa tam hovorí lead vokál. No, takže tu myslím si, že viacerí musíme trošku dospieť aj na tej hudobnej scéne. No, a som rád, že si to povedal, pretože na Salamandri
si myslím, že človek, ktorý povie niečo v tom štýle, že ja si hip-hop neidem, práve možno, že môže prísť s otvorenou myslou trošku. Ja viem, že na Slovensku to je dosť problém pre mnohých ľudí, ale rastieme. Aj my ako krajina rastieme, je to už vidieť. A pomohlo nám aj to, že sme sa viac otvorili, ľudia viac cestujú, to vždy proste, otvorenie obzorov je vždy len prínosom. Každý by mal ísť každý na Slovenska by mal ísť na 2 týždne niekde, na mesiac, hoci kde. Kde. Aj keď len do Čech už ideš, už je to lepšie, ako keď si, vieš, a Poľsko, vieš, tam nájdeš veľa paralel medzi našou a ich kultúrou, aký sme si blízki a podobne. Ale potom treba ísť aj, ja neviem, Anglicko, hej, ja som tam... Choď do dobrej krajiny, choď do najhoršej krajiny, choď do Afriky, vieš, a potom... Tam som ja ešte nebol, ale kde som nebol, tam sa chystám, hovorím. Ale jasné, otvorí ti to obzory a to už začína cítiť tu, čiže nebuď chuj, to mi otec tak vedel niekedy, nemôžeš byť sprostý, vieš, že daj tomu šancu. Že možno, že máš 52, robíš vo fabrike na CNCčku a na tom nie je nič zlé. Aj to je dôležité povolanie, že polovica aut by nebola, keby neboli tie vymodelované, vyrezané party a neviem čo, vysústružené. A možno, že prídeš tam a zistíš, že si tam niečo našiel. Že tá hudba, napríklad sme sa bavili o King Shaolin, chalani, pozdravujeme vás, že to je taký fusion, tam sa to prepája, tam sú rôzne influenzy, kde tí ľudia proste majú, vidíš tam, cítiš tam podpis nejakej inej kapely, že proste si ich idú, hej. A aj tuto to je, hej, že budú tam napríklad, jasné, že tam budú aj takí, ktorých si ty povedal, že sa ti nepáči to show Sting a toto, jasné, veľa ľudí má potom podľa mňa aj podobný názor. Potom veľa ľudí je, že práve to ich tak akože to je taký proste borec, že on si to tak ide, vieš, že tak, a prečo nie, 100 ľudí z toho chutí. Ale sú tam určite aj takí, kde ty nájdeš muzikálnosť. Že uvidíš v ňom, napríklad ten, čo príde za chvíľu cez dvere, a je to myself, môžem to povedať, ja som bol tiež príjemne prekvapený. Vieš, ale mal som tú otvorenú mysl, povedal som si, človek, ktorý má také tisíce fanúšikov, asi nebude to úplne o ničom. Jasne. A má tam tú muzikálnosť a má aj zaujímavé texty a vieš, potom sú tam ďalší takí, že čo sú taká, že ulica. A cítiš to z nich, že on sa na nič, Erik Trezor, preto mi písal, že on sa na nič nehrá. On si to ide. Preto má aj ten úspech na tej ulici, že proste, že reálne tam cítiš proste, že áno, toto som si vydrel, tuto som sa snažil, namakal som si, vieš. Vždy, keď to akože koreluje, o čom ty čokoľvek robíš a čo žiješ, vždy, keď to koreluje, a to je jedno, aké to je. Či keď si dobrý sladký chalan, Ed Sheeran, či keď si strašný zabijak, ja neviem, Conor McGregor, chuj, hej, alebo si Kimi Räikkönen, ktorý má všetko, hej. Vždy, keď to koreluje, keď to je, tak to je úspešné. To je jedno, aké to je. Áno. No. A posledná vec, dobre hovoríš na tú tému, akože byť otvorený. Áno, toto sa úplne že u nás absentuje, mali by sme na tom popracovať. Vo všetkom sa vyhraňujú názory a pri autách začali sme, to by bola ďalšia téma, aj na tému auta, elektromobily, že vždy sa vyhraňujú názory, tie názory sa od seba vzdialujú, neexistuje teraz nejaký middle ground. Hej? Áno. A tam tá otvorenosť chýba. A taký múdry človek Jordan Peterson hovorí, že vždy, keď sa s niekým rozprávaš, tak predpokladaj, že sa máš od neho čo naučiť. A ty sa máš vždy od hocikoho čo naučiť. Vždy, hej? Takže ja tú otvorenosť podporujem práve, že som za to. A keď ti poviem, že napríklad hudba, rap a tak, že hej, toto mi vadí, ale ja si viem pustiť také skladby, hej, že ja si poznám to, hej. Ja si idem aj niektoré sa páľujú. A zakončím, že proste mám aj ja tú otvorenú myseľ, snažím sa k tomu tak pristupovať a pristupujem tam aj k salamandru. A napriek tomu, že som ti vysvetlil, že síce sú to presne veci, ktoré ma bavia, ale z tej nejakej inej strany, z ktorej ma možno niekedy až nebavia, alebo odpudzujú, tak mám otvorenú myseľ a poviem ti, že dobre, prídem sa pozrieť, nechám sa presvedčiť. Vidíš to? Koľko? 40, koľko minút sme? 50? 52 minút a teraz si možno, že presvedčil mnohých iných. A presne to, takto, zakončím to 3 takými hlavnými myšlienkami. Moja catchphrase, ktorú sa snažím tu dať, že ja tam budem, on tam bude, už tam chýbaš len ty, tak už to nedíva, chod si kúpiť lístok. Ešte chvíľu počkaj. Určite budem rád, keď príjmeš moje pozvanie po Salamandri na taký doťuk a už budeme robiť budeme robiť aj dlhšie podcasty, aj sme sa bavili s Lukášom, že možno, že pridáme aj kamery pre vás. Jasné, toto je také, čas nás tu strašne ohraničuje a chceme to produkovať rýchlo, dať to von rýchlo, aby to proste stihlo ísť pred festivalom von. Do budúcna plánujeme také silnejšie podcasty robiť a veľmi budem rád, keď príjmeš moje pozvanie, lebo viem, že na toto vieme ešte kvetná to rozprávať v hodinách. A možno, že ak čo je len jednému človeku, ktorý si to pozrie,
pomôžeme mať viacej otvorenú myseľ a byť lepším človekom. Ja s tebou súhlasím na 1000 000 000%, že každý človek ti vie dať niečo. Možno niekedy to je negatívne, ale ty sa z toho nejako poučíš, niečo si v tom nájdeš, keď si to tam chceš nájsť. Ale častokrát ľudia nás učia, keď máme tú otvorenú myseľ a povieme si, že OK, angličtina, krásne príslovie. Every day is a school day. Každý deň, keď sa niečo naučíš, je posvetený a je požehnaný. Yeah. Hej, každý deň máš tú príležitosť. Len áno. A keď sa uzatváraš, si škodíš. Áno, Ježiš. Ja som šťastný, keď sa niečo nové naučím. Ja sa cítim, jak malé decko pri tej... Ja som miloval encyklopédie. Ja sa cítim, jak to... A to o lietadlách, úplne som bol normálne, vieš, niekto možno pozeral magazín Holých báb a ja taký motor, to má to, si vieš, úplne... A to vieš, tam nájdeš toho miliardu, lebo však lietadlá už sú tak dlho. U aut máš to isté, hej, že proste... Hlavne mňa fascinovali vždycky, nie že to tuctové, ale Wankel engine. Že jak to funguje, jak sa to dá, že to čo je? Boxer engine, prečo také, vieš, prečo niekto vymyslel toto a prečo to je vlastne dobré a prečo to... Že vždy ma to fascinovalo, milujem éru, v ktorej žijeme, lebo si vieš na YouTube nájsť, čo ťa zaujíma a pozerať o tom hodiny a hodiny, čo len chceš. Byť Salamandercast, ťa zaujímal Maťo Šulko, si to našiel a teraz si v 55. minúte povedal, že ho chceš spoznať napríklad. Tak prídi na Salamander, on tam budete mať spolu otvorenú myseľ a hľadať, čo sa vám páči, možno, že v hip-hopovej hudbe. A ja sa ťa to potom spýtam a možno, že mi sám povieš, že mám si pravdu. Poznal som tohto, počúval som tohto a ja napríklad poviem takto. Každý jeden, kto tam bude, asi by si vedel nájsť nejakú skladbu, ktoré si povieš, a vieš čo, tento hudobný nápad sa mi páčil. Alebo tuto vieš niečo, ja mám rád, keď vedia spraviť aj takú, že proste abitov, takú pre ľudí, že ľudia si to vedia ísť. Napríklad ten Separ Sunset, hej. Že je to proste... To je zasa ďalšia vec, čo musí ten človek vedieť, ako na pódiu to teda zviazať. No a ten showmanship. No. Vieš, že títo síce sme sa bavili, tie EGA, toto všetko, ale zase tam ten showmanship je enormne citeľný a ľudia si to možno že aj preto vyjdú viacej, lebo proste ľudia chcú takú tú ikonu, hej, mať pred sebou. Ja som to tak definoval, akože na pódiu nemôže ísť úplne normálny človek, lebo ako kto sa bude pozerať na normálneho človeka? Musíš byť nejakým spôsobom proste niekde, hej. Ale pozri sa, je to poviem jednoducho. Prirodzená ľudská vlastnosť má trošku hanbu, hej, trošku byť taký, že toto, musíš byť nejakou formou drbnutý, keď cítiš v sebe, že chceš zobrať mic a vybehnúť pre tisícky ľudia a hučať na nich a neviem čo, hej. Ja to viem v sebe, že to mám. Čím viac ľudí, tým viac ma to tam ťahá. Vieš, že málo ľudí nedávam. To moderovať pre 7 ľudí, to sú akože borci, čo toto dávajú. Mám jedného bývalého kolegu, ktorý akože vedel vybehnúť a že keby tam bolo 70 000 dav. To som nechápal, ako čo na akých drogách títo ľudia šlapú. Ale keď je veľa ľudí, tá energia. Preto ty si bol na Coldplay a hovoril si, že fascinujúca show, všetko a to robia aj tí ľudia. Tá energia dotvára enormne. A už dneska vidíme, že reálne bude na Salamandri tisícky ľudí, to už je, tam už otázka nie je. Koľko tisícok to ukáže samotný festival? To sa neodvážim hádať. Nastavujeme to na nejakých okolo 5 až 10 tisíc, takže energie tam bude požehnanie. Prídi sa tam pozrieť. Pretože vidíš už aj Šulko skeptik povedal, že neviem, tak vieš. Ale pre nich auta, lietadla, lietanie, hudba, všetko to, bude to aj kultúrne, bude tam aj tetovacie štúdio, barberské štúdio, vieš. Každý si tam, snažíme sa tak, aby tam každý nejakú frakciu vedel nájsť takúto svoju. Tak to poďme hľadať spolu. Ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem, že som Chlapci, máte ďalší podcast. Musím vám tu končiť. V tvojom nabitom programe teba sem dostať, priznávam, nebolo jednoduché. A zakončím toto našou catchphrasou. Tak ako som povedal, ja tam budem, Šulko tam bude, už tam chýbaš len ty, tak hýbaj kupovať lístok a vidíme sa 38. na letisku v Slávnici na Salamander Feste, čo bude absolútne najväčší úlet tohto leta. A treba prídi povedať, že goodbye a prázdniny, prídi sa tam, ja neviem čo už, roztancovať na hlave a my ti budeme tlieskať. Čau. Salamandercast. Najväčší slovensko-český úlet.